Ale teraz už máme voľnú základňu pre družstvo z Nižných Ružbách. Nižné Ružbáky družstvo, ktoré je veľkým favoritom v roku 2014. V roku 2013 nám VHSL vyhrali a dosiahli vtedy veľký triumf s počtom bodov 132. V roku 2014 už máme 121, to znamená, že oproti minulému roku už len zo pár bodíkov na potvrdenie formy. Na krk nám dýchá Lúčka, ktorá má 103 bodov, to znamená, že Nižné Ružbáky potrebujú bodovať, nemajú všetko vyhrané, musia na týchto troch kolách, ktoré nás čakajú teda dnes. Na 8. na 9. to bude, ak sa nemýlim, v Spišskej Sobote a samozrejme v finále v Ľubovci 14.9. musíme 8. kolo dobojovať. A práve v tomto momente, v týchto chvíľach budeme sledovať Nižné Ružbáky, ktoré sa držia na prvej priečke v tabulke. Ako som to už hovoril, 4 kola, prvé 4 kola v sezóne 2014 na prvých priečkách, potom drobné výkyvy. No ale aj tak, Nižné Ružbáky veľkým favoritom, veľké družstvo, čakám od nich krásny čas. A už ich máme odštartovaný. Nižné Ružbáky. Naľavo 14,18. Tak bolo to perfektne rozbehnuté zo zadu, strojník nám to púšťal, parádne urezal vodu, no vpredu sme možno na tých zostrekoch stratili pol sekundu, aj viac, 14,61 pre mužov z Nižných Ružbách. Nižné Ružbáky Boník, ženy Svržov, muži Biacovce B, Lúčka muži, Krňa muži, Reľov muži, Spišská Sobota ženy, Vyšná Voľa muži, Terňa ženy, Jarovnice ženy, Šarišské Michaľany ženy, Kendice muži, Spišská Sobota muži, Radovan muži a nakoniec Kumarov. Takéto je poradie, ktoré nás čaká teda Ety, Duštev, Habadej, máme sa na čo tešiť. Dúfam, že nám nezačne pršať, aby sme si mohli jasický šport užívať až do konca dnešnej súťaže. Chvíľka strpenia je za nami a ideme na to. A už je to tu, Nižné Ružbáky, druhý pokus. Prezentovalka 114, ale určite chci. Fantastické zostreky, všetko dobolo. 14,20. Máme tu najvyšší čas dnešnej súťaže. 14,20, ale 14,16. Nižné Ružbáky, ako som spomínal, jasný teda favorit dnes ukazuje svoje kvality. Aj to 14,60 z prvého kola. Nebolo nič moc.